nezhodíš ich dole potom? To hodím, ale... hodím. Hoď. Dvesto retarder zľava. No to, že celý týždeň ťahám Hej. tú dvojku. Nič. Hej, nebrzdí to ani nič. 150 ľava, 5 doľava, tam. Aha, už viem. Ľava. Áno, ľava. Teraz to sedí pekne. Už aj vysknuté, vieš. Pravá 1, 100 a do pravej 5. Nevládze to. Lebo si ich spustil zase. Ale strašne to skákalo, kopalo to jak svina. Pravá 5. Ale brzdy ani 300, retarder zľava. Ten tvoj. obľúbený. Hej. To bola kľúčka. Stovka, esíčko. Pozor. 100 ľavá 3. Pekne, pekne ideš. Ľavá 3. Do ľavej 1, pravej 1. 200, pravá 5 na horizonte. Áno, pozerám. Tuto teraz. Pravá? Pravá 5. Pekne, pekne. 300 pravá 1, za ňou 100 metrov, retarder zľava, ten tvoj vykosený. Hej, hej. Toto je tá pravá 3. Pravá 3, áno, Hej. teraz čítam. Že... A tu bude štrk a blato. Tak, dobre, krásne. Poď. Pekne, pekne, hezky, hezky. Toto nezotieraj. Nie, viem. Kilometer, retarder, zľava, zase blato. Jaký autokrosár si ty? Jakú čokoládu máš tam? Nevidím ani Teraz čo bude? Retarder zľava? Retarder zľava, tuto. Ale blato tiež, takže brzdí. Jedine cez rýchlosti, kamaráde, toto. Hej. Pravá 1, 200, retarder zľava. Tu bude retarder zľava. Pravá 5, do ľavej 5. Ľavá 5. Šmíka. Pravá 5. Pekne, hezky. Pravá 1 do pravej 3 dole kopcom. Pravá 3 do pravej 5, to bola pravá 5, dobre. Pravá 1, 200. Do ľavej 5, tiahla. Neviem, či nemáme defekt, alebo nejakú meké sú teraz už. Hej. Pekne režeš, pekne. 200 pravá 3. Pravá 3, do ľavej 3. Jaj, to bolo nejak veľa otáčok. Hej. Pozdrav, že čo to nejde? 50 pravá 5, tiahla, ostrá. Nie tiahla, ostrá. Pekne, krásne. Ľavá 3 do ľavej 5. Ľavá 5. Nevidím ani Hej. bačov na Nevadí, sekáš, dobre bude. Dvojka veľa, jednotka málo. 100 metrov, ľavá 3. Na horizonte pravá 5.
Pravá 3. Sto metrov retarder zľava. Dvesto metrov ľavá 5. Ľavá 5. No. Dobre, hecky. Jaj. A čo chceme tu robiť? Čo ti není? Á, tak nie. Daj dvojku, sekaj to. Ešte rovno, ešte rovno. Poď von! Daj dvojku. Strátime! Ešte je veľa, tu bude honej výsek hore. Ale sme hlbšie stále, vieš? A stoj! Stoj! Ja, to som nevidel. Ty si to videl? Hej, však ti nestartuj. Stoj, to už môžeme ísť do piča, pes. Ja som si to vôbec nevšimol, som pozrel túto ľavú stranu.